Stretávame sa tu na námestí Slobody, tu v Bratislave, na našej zemi, ktorá je guľatá a žiadna iná. Ficová vláda to valcuje čoraz tvrdšie a čoraz rýchlejšie a ešte už majú aj prezidenta. Je to tak. Má to zmysel. Dnes viac než kedykoľvek predtým, priatelia. Lebo tým ukazujeme vláde, celému Slovensku, celej Európe, že to nevzdávame, že sme nerezignovali, že nám to nie je jedno. Ukazujeme všetkým, že si nenecháme zobrať slobodu, že sa nenecháme vyhnať zo Slovenska, ktoré milujeme, a že nedovolíme, aby Fico Slovensko zatiahol niekam mimo Európu, niekam do Ruska. Že im to proste nedovolíme, že tu budeme stáť. A dnes sme tu kvôli RTVS. Pretože slovenská demokracia potrebuje silné a nezávislé verejnoprávne médium. A zamestnanci RTVS dnes potrebujú vašu podporu. Prosím, povzbuďte ich ešte raz. Presne tak. Sme tu s vami. A nech zamestnanci RTVS vedia, že sme tu s nimi, pretože ich zápas je zároveň aj našim zápasom. Je zápasom o slobodu. Pretože, priatelia, ak Fico ovládne RTVS, tak to bude zásadný krok smerom k neslobode, smerom k Orbánovi a Putinovi. A my im to nemôžeme dovoliť. Je to náš spoločný zápas, lebo vláda už dnes likviduje kultúru, spravodlivosť, ekonomiku, ochranu prírody, dokonca hrozí, že siahne aj na súkromné úspory ľudí v druhom pilieri. A presne preto potrebujú umlčať médiá. Preto potrebujú zadusiť RTVS, aby ste to nevideli. Aby ste nevideli a nevedeli, čo táto vláda pácha. Že kvôli nej prichádzame o zahraničných partnerov alebo o európske miliardy z plánu obnovy. Aby ste nevideli, že nám tu vládnu konšpirátori, ktorí veria hoaxom o plochej zemi, o židovským sprisahaniach a podobne, o chemtrails. Oni nechcú, aby ste to vedeli, aby to ľudia na Slovensku vedeli, preto potrebujú ovládnuť RTVS a preto im to nemôžeme dovoliť. Aby všetci na Slovensku videli, čo nám tu vládne.